Proste väčšina ľudí naozaj robí ten problém, že hneď sa chce do toho vrhnúť a hneď chce hrať rýchlo a hneď to chce tam a to není dobré. No tak to, že ja to chci taky, ale zase jsem poučený, vím, že to nejde. Ty to vieš, ty to poznáš z iných nástrojů, ja viem, že to nejde. No. Pravačku si mě pochválil z dálky. Znělo to dobré. Moje pravačka z dálky zní dobře. Nebudu ti to ukázat zblízka, ale co teda levačka? Jako zatím hraju na prázdných strunách a už teď je to špatně prý, takže co? Dobre, není to špatne, ne. Ale vyvaruj sa jednej veci. Jak sme sa bavili o tom, že tie ruky ti proste musia na ten nástroj padnúť prirodzene. Mm-hmm. To, že sú uvoľnené a tieto všetky veci, to poznáš z iných nástrojov, o tom sa nemusíme baviť. Mm-hmm. Ale dávaj si pozor na toto, aby si túto ruku v tom zápestí, aby sa ti nestalo toto, že ju takto pustíš dole. Pretože jakmile sa dostaneš do tohoto, a to veľa ľudí robí, tak si všimni, jak sa zmení už len to držanie toho želieska, hej? Jasne. Proste hodíš to dolu, a automaticky ťa to núti urobiť toto, ale čo je najhoršie, tak ti to zablokuje celú tú ruku. Jasne. Vlastne nejsi schopný, predstav si, že by si chcel v tomto prípade urobiť šikmú polohu. Jak to spravíš, keď ti tam tá ruka nejde? Jasne. Hej, čiže dávaj si pozor na to, aby toto si mal vystreté a napriek tomu tá ruka bola uvoľnená. Hej, aby to proste bolo celé voľničké, to železo držíš naozaj v tých prstoch tak, že v podstate keby ti niekto udrel do tej ruky, tak ti vypadne. Nemusíš vôbec tlačiť na struny, nemusíš vôbec ako sa nejak prehnane snažiť, tú ruku maj takto vystretú. Jediná vec, ktorá je, ani nemusíš dávať rameno vyššie, ani lakeť vyššie, ani nič, normálne spusti tú ruku, ale toto takto zdvihni. Hej. Čiže, aby si to mal, alebo prípadne, keď ti to robí problém, lebo niekedy, vieš, keď sedíš takto a hraješ, no tak, no ale ja aj tak tú ruku sa snažím dostať do tej roviny. Máš to nemáš to ve stejné poloze, ako když stojíš, protože když stojíš, tak to máš blíž. Mám to bližšie, ale navyše ho mám ešte takto vyhnuté. Ale níž ho máš, jo, jasné. Takže vtedy ti tá ruka tam... problém cvičiť v sede a hrať ve stoje? No tak akože musíš cvičiť, musíš cvičiť postačky, samozrejme. Takže na toto, když budeme v sede, tak... pozor, aby sa ti toto nestalo, čo, vieš, lebo jakmile tú ruku dáš dole, tak si zablokoval proste, vieš, tú mobilitu vlastne tej ruky. Jasne. Takže toto úplne proste takto pekne. Samozrejme, tie všetky veci už poznáš, už na to trošku hraješ, že jak má to železo byť umiestnené, že tam máš taký ten efekt toho uhlu pohľadu, že teda musíš byť nad pražcom a nie vedľa a takéto veci, tak to je jasné. A hraješ šikmé železo, že? Aby ti áno. V tomto vždycky, to je zase ďalšia vec, o ktorej sme sa nebavili, môžeme to v rýchlosti spomenúť, že vlastne všetko hraješ tou špičkou. Okrem toho, keď vieš naisto, že buď budeš hrať dvojzvuk, alebo roll, alebo akord. Inak všetko musíš vyhrať. A problém je ten, že keď hráš akoby k sebe, tak je to jednoduché. Keď hráš proti sebe, tak je to zložitejšie. Aby si sa nezadrhol, ale aby to bolo plynulé. Hej? Čiže no a ten systém je ten, že vlastne pokiaľ trebárs by som mal zahrať tieto 3 tóny po sebe, tak pokiaľ s tým železom nebudem pracovať, tak mi bude znieť. Ty chceš jenom jeden tón vždycky. A ja chcem iba jeden tón. Takže položiť, zvednúť, položiť, zvednúť. A tieto mikropohyby tam musíš urobiť. Jasné. Čiže vlastne tento pohyb je ako esenciálny pre to dobro. Jasné. Čiže áno, z tohto. A niekedy to stačí urobiť tak málo, niekedy to stačí len tak akoby položiť na tie struny a posunúť dopredu a už si... No a prečo to oddelovať? No tak jednoducho preto, že keby si chcel hrať... Nechceš tam ten zvuk. Tak toto nechceš, hej? Čiže, a to isté platí, keď ideš hore. Hej? V rýchlosti to samozrejme nepostřehnu, ale deje sa tam ten kolíbavý pohyb. Respektíve minimálne sa tam udeje to, že prejdeš cez tie struny a skončíš na tej poslednej a zatlmíš tie, ktoré si už zahral. Hej? Aby vlastne neznel súzvuk. A v princípu vlastne vždycky leží tyto 2 prsty na těch strunách, aby to áno. Ty vlastne nepotrebuješ dvíhať železo zo strun vôbec, pretože u dobra platí taká záležitosť, to je také ako zaujímavé, že pokiaľ chceš zahrať 2 tóny na tej istej strune, tak ty vlastne vôbec nepotrebuješ zdvihnúť to železo, aby si sa dostal do tej druhej polohy. Naopak, je to nežiaduce, lebo ti tam vznikne toto. Počuješ tam To cinknutie, ale zároveň to staccato, hej, ktoré... Jo, jasné.
Teraz si predstav, že ty chceš ten tón držať dlho. A ja len robím akože sklz po tej strune, akoby, ale ten sklz je tak rýchly, že vlastne ten ďalší tón ho prekryje. Že nie je to taký ten... Ale je to... Jasné. A ja som vôbec nezdvihol železo. Presne, toto je ono. Presne. To je ono. Presne tak. A to isté sa deje, keď ideš na ceste späť, čo je horšie, lebo nevidíš na tie pražce. Jasne. Keď to takto kombinuješ, tak si všimni, že vlastne už pri takomto hraní alebo pri takejto kombinácii tónov vlastne musíš urobiť všetky tie pohyby. Čiže ideš k sebe, ale teraz potrebuješ sa dostať sem. Čiže musíš urobiť to, akoby, ja to nazývam, že zanorenie, ale v podstate to akoby len trošičku uvoľníš tú špičku toho železa, aby proste si bol schopný ho dostať dopredu. Jasne. A teraz zase vlastne už si zase takto naklonený. Čiže toto sa tam deje akože stále. A vlastne len akoby zatlačím to železo na tie hrubšie struny. Tým sa vlastne zvedne z tenkých. A nemusíš dvíhať vlastne vôbec ruku. Ty nepotrebuješ urobiť toto. Naopak. Jasné. No. Ako tí dobristi dokážu byť značne odlišní, ale podľa mňa sú určité pravidlá, ktoré musí dodržať každý. Jo. Ja trebárs hovorím každému to, čo mi povedal Jerry vtedy práve, keď sme sa videli prvýkrát, že jednoducho tieto dva prsty sú na tých strunách vždy. Aha. Aj keď sa dostaneš sem, tak proste stále to Jasné. pôsobí ako nejaká kotva, ako nejaký proste záchytný bod. Ale trebárs vidíš takého toho Josha Swista a ten si skáče proste po tých strunách a tiež hrá dobre, no takže, ale ja som proste zastanca toho, že tie prsty majú byť tam a jak si videl, jak sme sa bavili, ja proste to železo fakt dvíham minimálne. Kto to bol? Ľuboš Novotný mi povedal kedysi dávno vlastne také tie prvé techniky, lebo on hral skôr na dobro ako ja. A u neho som vlastne zistil, že musíš tie tóny hrať akože oddelenie, že nemôžeš hrať. Ale keď chceš, aby to zaznelo. A tlmiš je... Ja netlmím pravou rukou. Pravou rukou vôbec. Sú niektorí hráči, ktorí ti povedia, že tlmia aj pravou rukou. To som právě viděl taky u některých, že byl nějaký souzvuk tónu a víš, a že něco udělali a teď dali to železo, ale aby se nestalo tohle, ale aby zaznělo jenom tohle, tak... Áno. A vlastne ty to použij ako muter. Áno, niekedy... Ale to nepoužívaš. Niekedy ja to moc nepoužívam, aj keď rozumiem tomu, o čo sa jedná. To je hlavne vlastne keď pedal steel technika trošku, že? Rozumiem tomu, ale ja to skôr robím tým železom. Ešte ďalšia vec, ktorú vlastne teraz ako spomenul jeden môj žiak, je, že ja to železko držím dosť hlboko v ruke. Aby mi pretrčali tie prsty, lebo ja nemám až tak dlhé prsty. A keby som ho držal takto, tak vlastne nie som schopný pri tom presune toho želieska na tú hlbšiu strunu zatlmiť tie predchádzajúce struny. Hej, keby som mal takto želiesko a hral by som, tak vlastne túto strunu nie som schopný zatlmiť. Prostredníčkem. Áno, ale keď to mám takto, tak vlastne ja tie prsty ťahám spoločne s tým železom. A prečuhujú vlastne přes ten... A oni trošku prečujú vlastne v tom momente, keď sa dostanem na tú hlbokú strunu, tak tieto sú už zatlmené. A takto to je stále. Jasné. Na to som sa proste sústredil, lebo bez ohľadu na to, že vieš, ja som vtedy nevidel akože tých ľudí hrať, len som to počul. A som si hovoril, pokiaľ mi to nebude znieť tak čisto, jak tomu Oldrichovi, tak niečo robím zle. Jasné, to bolo ono asi, že? A toto bolo ono, vieš. Ako nemôžeš proste si myslieť, že ti budú znieť čisté 3 tóny za sebou, keď to budeš hrať takto. Lebo to je súzvuk. Napríklad aj takýto lík musíš proste skončiť na tej poslednej strune. Nie. Jasne. Keby
som to prehnal. Hej, čiže vždycky pri tom presune zo struny na strunu musíš zatlmiť tú predchádzajúcu, aby si tam neznel to, čo nechceš. Jasné, to je super. Čiže vždycky hore, dole proste. Napríklad, to je také ako typická záležitosť, keď hráš tento lík, typický jodlík, tak sa tam deje strašne veľa mikropohybov a stále tam je toto. Keby som to nespravil, tak je to tiež pekné, ale inak. Čiže preto toto, takto, lebo jakmile to dáš takto, tak vlastne si není schopný s tým železom manevrovať, vieš? A ešte nebodaj, keby si ho mal takto, tak to je už akože úplne proste akože koniec. Já jsem si říkal, jestli bych mohl být jako tak smělý, že bych ti jako zahrál, něco, co já umím, to si myslím, že umím, a ty mi řekneš, že toto by dublista nikdy takto nehrál. Prostě víš? Dobré. Tak máme jakoby dvě věci, co hrajem s tím Radimem. Jedna je pomalá, jedna je rychlá. Tu pomalou, tak to, možná můžu začít to pomalou. Napsal to Peťo Sabadoš, možná znáš to, Ako Vánok se to jmenuje. A jako, to je hlavně zpívaná věc, ale hraju to i instrumentálně, takže hraju to nějak tak a jestli třeba bys mi řekl, že bys doporučil jiný prstoklad právě, nebo jinou polohu, nebo já nevím prostě, jo? Ty hraješ lepšie ako hoci ktorý dobrista. No tak toto jsou fakt dvě věci, které jsem cvičil moc krát, protože jsem věděl, že to hrajeme jenom v duo a to ještě Radim tam hraje na fujaru, takže vlastně to jako hraju jakoby kvazi sám a ještě do toho mám zpívat. Takže jsem to hrál moc krát, ale možná jsem si u toho zafixoval nějaké, třeba tady toto. Prostě ja hodne přemýšľam. Mne sa to zdá byť v pohode úplne, ja tam nevidím akože žiaden problém. Možno len to, že nemusíš robiť trebárs, a to je úplný detail oproti tomu, jak to hráš, pretože to hráš veľmi dobre, ale nemusíš robiť vibráto, keď si na všetkých strunách, alebo na viacerých strunách. Nemusíš robiť vibráto takto. Môžeš urobiť len iba to preval, to želiesko. Nemusíš hrať. To je, jasne, tehdy tam není to šustění. To je lepší. Hej, to je jedna vec. Dobre. Ešte skús to zahrať ešte raz, prosím ťa. A zahraj mi ten začiatok presne, jak to je. Dobre. Melodie. Ale právě, že abych to měl i s tím akordem, to je zase další věc, že já jsem si vlastně ty melodie obecně, když něco hledám, tak mě baví a i mi to přijde trošku logičtější nebo jakoby méně práce této, si to najít, jako by hrál melodiku na banjo nebo floating na kytaru, prostě jako zůstat v jednom boxu a hledat prostě všechny možné noty, které můžu na prázdné, tak zahrát na prázdné, což taky nevím, jestli jako není... No je to... Víš, místo abych to hrál tady dole, tak to zahraju všecko vlastně v tom jenom... To není moc dobrestické, že? Jako hrajú tak niektorí, ale ako ja to nemám moc rád, ak ti mám pravdu povedať. Ja chybí tam ten... nehrám moc takú tú... Ja by som to radšej rád...
že kvôli čemu? Pretože mne to príde, že to lepšie rozdeľuje tie tóny. A mne sa nelúbi taký ten... Ja to neviem zatlmiť tak, aby to znelo... Toto je o dosť težší, ako levočku, ne? Ten druhý spôsob, akoby... Není? No, tak ako, hej, v tom zmysle, že musíš vedieť tie techniky, ale keď ich vieš, tak je to, ako, to je najjednoduchšia technika vlastne. Navyše, ešte to, čo si povedal ty presne, ja som vedel, že sa na to spýtaš, alebo že to nadhodíš. A ty si zvyknutý z gitary, hej, hrať v tých boxoch. Áno. Na dobro, ja to vôbec tak nevnímam. Vôbec. To som sa ešte aký vlastne na toto zeptať, no. Akože... Ja to práve naopak akože sa snažím akoby roztiahnuť na celý ten hmatník, pretože tam práve vyniknú tie veci takého toho. Napríklad predstav si takýto efekt. Potrebuješ zahrať za sebou 3-krát ten istý tón. Vieš, toto mi umožňuje tam zapojiť tie sklzy. Ale je to rozťahnuté takto. Dobre, ale co když potom, teďka to bylo v kontextu třeba A-dur, řekněme? No povedz. Řekněme. Dobre, ty si uděláš krásně, že máš každý tón někde jinde jinak znělý, ale v této poloze už nemáš ten akord. Máš ho tam? No nemáš ho jako takýto, hej. No, nebo nějaký aspoň dvojzvuk k tomu. No to máš. A jak? Samozrejme. No oktávu? No tak... oktáva je jako, po každé jiný dvojzvuk. To mi právě, to jsem se právě chtěl zeptat, protože na kytaru jsou obraty akordu, durovým prostě se dá zahrát v 5 boxech. Jasně. A jestli vlastně něco takového, jasné, že ten stejný prostě jde zahrát jenom oktávu výš, ale jestli takový poloobrat aspoň. No ale tak posouváš železo, ale na jedné... No ale to je práve to, čo ti hovorím, že musíš, jasné. Ale to je tá výhoda, ktorú to je to, čo ja považujem za výhodu. Nemusíš rozmýšľať v tom, že či ten tón je vyslovene tu. On môže byť naozaj tu, alebo tu. Si nemusíš pro neho šáhnuť. Ale... Hej, to je to, čo to dobro robí dobrom. Vieš? Môžem ti proste v kocke, keď chceš povedať, jak ja rozmýšľam na dobro, to bych byl moc rád, alebo ako to zhruba funguje, tak v prvom rade, jasné, máš 2 oktávy, hej, toho istého. To ladenie funguje tak, to je základná vec, že, a to je dané tým, jak sa vytvára akord, že proste od prvej struny po druhú ten istý tón je vzdialený o 3 pražce. Áno. Medzi druhou a treťou sú to 4 pražce a jediný rozdiel je medzi treťou a štvrtou, kde je to 5 pražcov. A potom sa to zase opakuje. 3, 4. Hej, čiže ty si schopný zahrať, povedzme, toto Dčko. V podstate obsiahneš celý ten nástroj týmto tónom. A to je takéto pravidlo, ktoré ja tak pracovne nazývam, že 3, 4, 5. 3, 4, 5. To proste platí. 3, 4, 5, 3, 4. Áno. Dôležité je vedieť, že a to sa ti časom akoby, že vybaví na tom hmatníku, že kde tie tóny ležia rovnaké. Hej? Čiže ja viem, že keď sa dostanem na GSM, takže ďalšie Gčko bude tu, tie 3 pražce, alebo bude tu. A keď sa dostanem do tejto polohy a potrebujem zahrať ten istý tón, alebo sa k nemu dostať, tak proste viem, kde tie ďalšie tóny ležia. Alebo môžem hrať oktávu, OK, keď mi to vyhovuje a dostať sa tým pádom ale do inej akoby sféry. Aha. No, tak to je jedna vec. Druhá vec je, že základ je proste rozmýšľať, akoby, ja to zase pracovne nazývam, že horizontálne. Aha. Čiže hrám stupnicu. Hej. Čiže normálne po strune. To isté sa bude diať tu. Promiň? Jenom mě napadlo technická věc, když toto hraješ, neděláš někdy to, že si pomáháš k intonaci tím, že roztahuješ? Ne. Na každý tón si posúvaš? Niekedy áno, ale ja som dosť zvyknutý proste každý skákať. Každý tón si posuneš. Ale áno, máš pravdu, presne toto je akože pomôcka k tomu, aby si... Áno. Niekedy to robím, keď je to proste otázka... Ale väčšinou akože skáčem. Jasné. Takže to je... Stupnice po strune nahoru dolu. Áno. Takže keď viem, že keď ju začnem hrať tu... Sorry.
tu mám tie 4 pražce, tu mám tie 3 pražce, hej. To je jedna vec. Jasne, a v tých dolných 3 strunách je to úplne to stejné. A v tých dolných je to presne to isté. No, teraz, keď toto je akože proste si akože zvládnem nejako, a to trebárs aj tak, že dajme tomu sa snažím hrať melódiu na jednej strune. Vieš, ako keby som mal len jednu strunu. Ja neviem, čo ja viem. Amazing Grace. Amazing Grace. Dajme tomu, aj keď to teda nebolo z G, ale daj. Jasne, ale spoustu těch tónů vlastně dojedeš vlastně s kluzem, že? A že nejdeš na něho rovnou. To je presne ono. To je ten jazyk dobristický. Presne tak, hej, čiže zase, no. To nezní jakože dobristický. Dajme tomu. No, čiže to je jedna vec. A keď si s tom urobím ako tak jasno, tak potom sa snažím hrať to, čomu sa dá zase podať vertikálne, čiže hrám tú stupnicu. Alebo ja neviem. Tak to máš slušne nabiehané. To si hral asi tak 100 neviem. 100 000. No. A vlastne... takže to je jedna vec. A teraz, keď zmakneš, toto by sa dalo nazvať základnou polohou. Hej, som na Gčku, takže idem prázdna struna Gčko a miesto tohto idem... Áno. Všimni si. To bych udělal asi já, no? Ne. Hej. Počkej, tam je finta, že si přešel přes prázdné D, že? No, je tam vlastne tá finta tá, že toto Ečko som hral tu. Aby si potom mohol použiť prázdne Dčko pro přechod. Presne tak. Hej, čiže, ale platí to aj tu na, dajme tomu, ja neviem, C-dur. Aha, jasné. Že to je vlastne, pôsobí to dobristický, než by si to biehal za každým tým tónom. No hlavne to behanie za každým tým tónom je strašne náročné. No, vieš, ty si akože není schopný fyzicky akoby ustrážiť tie jednotlivé tóny. No to presne. To je môj problém. No. Vieš, všimni si to, že vlastne ten zvukový efekt je ten istý. A takto to nesom schopný zahrať. Jasné. Si všimni tento skok. Jasné, dá se. Je to jak... A je výhodnější třeba to, co jsi teďka ukazoval, skočit si do té polohy, protože ty následné tóny jsou tady potom víc po ruce, než kdyby zůstal v té jedné? No a to som ti práve chcel povedať ďalej. Aha, čiže pokiaľ sa vysporiadaš tou základnou polohou, a to je tam, kde teda tie akordy ležia, hej, proste Cčko, Ačko a toto všetko, tak teraz sú také, aspoň ja som to teda videl prvýkrát u Staceyho Phillipsa a to som si tak ako zobral za svoje, také akoby pomocné polohy. Povedzme, že sme v G-dur, to je Gčko, toto je Cčko, čiže subdominanta, dominanta. To sú tie základné miesta, ktoré budeš pravdepodobne v tej tónine hrať najviac. Áno. Takže ďalšia taká akoby pomocná poloha, alebo nazvime to box podľa toho tvojho gitarovej terminológie, tak by bola práve, dajme tomu, okolo toho Cčka. A to preto, lebo tu mi leží tón G. Čiže ja si teraz nájdem tú stupnicu okolo C akordu. Stupnici G-dur. G-duru, ale v poloze C. Ale v poloze C-duru. Čiže v tomto prípade, dajme tomu, povedzme, že by bola sekvencia nejaká taká, že hráš niečo v G. A potom chceš ísť zase do G. Tak nemusíš skákať naspäť, ale budeš sa držať. Protože máš nabiehanú stupnici G-dur, ale ne v G-dur poloze. Presne tak. Čiže povedzme v tej druhej pomocnej polohe, ktorá sa motá okolo tej subdominanty. Kolem subdominanty. Tak. To isté sa týka tej dominanty. Problém je ten, že tu na G-čko není, čiže je tu. Jo. Ale zase, keď zahráš tú stupnicu, tak aj tak sa značná časť tých tónov motá okolo toho D. Jasné. Čiže zase som tam a viem, že keď prídem sem,
Nemusím sa vrácať sem, ani sem. A teraz mám rozdelených matník. Toto je povedzme tá prvá poloha taká pomocná, tu je tá druhá, tu je tá tretia a toto je zase tá prvá oktávu vyššie. No a ďalšia vec je, že oni sa prekrývajú trošku tie polohy. Keď si všimneš, že zahrám... Jasné, už môžeš zostať v ní. Alebo keby som hral... A to je vertikála. Diagonál. No ne? Áno, a to je práve tá vec, že ten akoby, že ultimátny cieľ je, aby si bol schopný kombinovať proste takto, jak ti to príde. Ale v hlave máš zachytné 3 polohy. Pro každý durový akord. Dá se říct. V podstate, pre každú tóninu viac menej. Jakoby, řekněme, že se dobře připravíš na improvizace v bluegrassu, když si naběháš stupnici nejen v té poloze, kde je ten akord, ale ještě i v poloze, kde je jeho subdominanta a dominanta, tak tehdy jsi potom svobodnější. A ešte aj tú oktávu môžeš do toho zapojiť, pretože ono sa to naozaj pospája. Jasné, protože vlastne dolu a hlavne tam nemáš prázdnu strunu. Tie tóny sa akoby prekrývajú v niektorých bodoch a to sú tie styčné plochy. Nehovoriac o tom, že u toho dobra naozaj môžeš urobiť sklz do tej polohy. Jasné. Čiže to je vlastne to, čo sa akoby žiada. A už máš teraz vlastne ten hmatník v podstate roztiahnutý takto, ale aj takto. A ešte ďalšia taká pomocka je, akože jak tú durovú tóninu dať celú dohromady. A to je to, že keď si postavíš tie akordy na tónoch stupnice, z tónov stupnice, harmonizácie stupnice? Myslíš? Povedzme, ak to teda chceš nazvať takto, tak vlastne sa to udeje takýmto štýlom, že ty vieš, že teda skladaš tercie na seba, to ti nemusím vysvetľovať. A mám prvý akord tu na týchto troch strunách. Teraz pôjdem ďalej. Áno. Tá stupnica má 3 molové, 3 durové a jeden zmenšený akord. Čiže vieš, že povedzme, keď sme v G-dur, tak A-mol, to je dur, mol, to je ten tým a oktáva. A keď si toto dáš dohromady a dáš tam a prekryl by si to tými polohami a prekryl by si to tými horizontálnymi proste bodmi, kde tá stupnica leží na jednotlivých strunách, tak vlastne sa ti pokrie celý hmatník. A to je to, čo chceš. To chceš vedieť. Pretože je to presne ako keby si kreslil mapu. Hej? Sú tam hlavné cesty, sú tam tie spojovacie cesty a sú tam potom tie úplne najmenšie cesty, ktoré to všetko prepletajú. Jasne. A toto je tak akoby základná vec pre dobristu. Povedzme, ale ty môžeš medzi tými polohami, vieš, nemusíš hrať, ale môžeš zahrať, alebo... Hej. Čiže ty môžeš medzi nimi akoby behať, ale tie vzory tých akordov, tie proste priame polohy a tie šípky tam vidíš. To ty poznáš z gitary, ale u toho dobra je to o to jednoduchšie, že tá struna, že doplňa ten akord. Hej. Čiže vlastne nemusíš, pretože tieto struny my máme rovnaké, gitara s dobrom, ale tu to máš vedľa, to je iné. Ale tu nie, tu je to... Jasne. Hej, čiže máš tie priame polohy, môžeš mať len tieto polohy, hej. No a ultimátna vec je, keď proste urobíš tých akordov viac zvuk. Čiže povedzme, že štvorzvuk ako prvý ťa napadne, tak dajme tomu, že sme v C-dur pre jednoduchosť, lebo tam tie akordy viem zahrať lepšie ako tu, kde nemám už nič. Povedzme, že chce zahrať C-maj, no tak toto je C-maj. No a v tej vysokej oktáve už to nemám tu, no tak musím ísť... Takisto je to u tých molových. Rozložený D-mol. Áno.
presne. 7, D-moll 7. Áno. To je ďalšia vec. No a potom máš samozrejme... Čiže to máš proste 4 kategórie akordov a môžeš to kľudne cvičiť trebárs. Dajme tomu, keď chceš. Čiže to je taká vec, ktorá ti vlastne spojí celú tú stupnicu a je jedno, či to je G-dur, lebo keby to bol A-dur, tak to len posunieš celé o dva a tak ďalej. V tom je to vlastne, v tom je to dobro jednoduchší. No. Problém je len, že to musíš obehať, hej. A trebárs, keď máš zahrať, a zase, to sú také finty, na ktoré dojdeš časom, alebo ktoré ti niekto povie a zrazu zistíš, však to je vlastne jednoduché. Povedzme, chceš zahrať, dajme tomu ten D-moll 7, tak normálne by som išiel... Lenže ty môžeš vzhľadom na to pravidlo 3, 4, 5, môžeš to zahrať. Aha. A vlastne hráš tie isté tóny, ale v priamej polohe. Čiže máš F-dur. A je to proste oveľa hrateľnejšie, ako keď máš skákať. Ale môžeš trebárs urobiť niečo takéto. Jednou cestou, ktorá je nepríjemnejšia, pôjdeš tou jednoduchšou cestou a naspäť tou zložitejšou, ale to sa hraje lepšie. Aha. No. Čiže to sú také veci, ktoré proste dávajú dohromady ten obraz toho hmatníka a toto potrebuješ zmáknuť. Vieš, to proste tým musíš cvičením vlastne sa naučiť toto, co ukazuješ vlastne tak do reálneho hraní, potrebuješ vlastne urychliť to tím, že to uložíš do nejaké té memory, muscle memory. Presne. Ešte je ďalšia vec, ty môžeš ešte v tých polohách ako keby harmonizovať tie tóny. Čiže keď si predstavíš tie tvary tých akordov, tých základných, tých trojzvukov, tak vlastne tie tvary, ktoré ti to ukazuje, tak povedzme zase pre jednoduchosť C-dur, tak ja viem, že druhý akord je D-moll, E-moll, F, G, tak ja môžem hrať šikmé polohy. Čiže alebo môžeš použiť tú nižšiu oktávu, môžeš hrať ale už musíš používať tieto finty. A tie šikmé polohy, tak vieš sám dobre z toho, čo máš napočúvané, že dnes sa moc nehrá takým tým... Ale môžeš to využiť treba v situácii, keď dajme tomu potrebuješ nasimulovať molový akord. Tak dajme tomu zase D-moll. Tak zahráš len tú terciu a kvintu z tej oktávy spodnej. Jasné. Alebo zahráš tóniku a vlastne ako keby obrat, terciu budeš hrať. Ešte môžeš urobiť to, že doladíš ten tón. Jasné. Alebo tento, keby si chcel. Ale môžeš trebárs hrať, nasimulovať D-moll, dajme tomu týmto dvojzvukom, že hráš iba tieto dva tóny. Aha. Aj to sa niekedy robí. A samozrejme, keď gitara alebo nejaký iný nástroj proste doplní ten akord, tak vlastne sa tam tá molová farba objaví. No. A nebo máš teda tu možnosť ešte hrať ty paralelní durové. Alebo, áno, tá první áno, jasne. Intuitívny vec. No a toto je v podstate taký základ, jak to vidím ja a jak to aj učím tých žiakov, lebo toto si myslím, že je dôležitejšie než čokoľvek iné. Keď toto zvládneš, tak vlastne, a to vieš ty takisto dobre, tak potrebuješ mať v hlave melódiu, ktorú chceš zahrať a zahráš všetko, lebo vieš, že to máš hľadať. Samozrejme, vec, že budeš robiť to, že najskôr si nájdeš tie základné tóny, potom si budeš tú melódiu šperkovať s nejakými technikami, ktoré sa zase naučíš tým, že sa nejaké skladby naučíš. Čiže akoby nevylučujem to, že, alebo neodsudzujem to, keď sa naučíš nejakú skladbu z tabulatúry, ale tabulatúru je treba vnímať ako vyslovene zdroj informácií. Toto je informácia, ako nejaký človek hrá túto vec. A teraz pre mňa, buď mi to vyhovuje, alebo mi to nevyhovuje.
Keď poznám svoj hmatník, poznám svoj nástroj, tak viem, jak si to môžem modifikovať tak, aby mi to vyhovovalo. Hej. Alebo si urobím tú skladbu, alebo nejakú úplne inú skladbu podľa seba a tá informácia, tá tablatúra mi dala informáciu, že takto sa dajú hrať molové akordy. Videl som to v tej tabulatúre, že niekto hraje tieto tóny. Hej, že proste informácia o niečom, čo by ma nenapadlo.